Dobré ráno, holky. Dobré ráno, paní Vilová, Emo a páne Vile. No, tak my sme sa s Emou včera ráno dohodli, že keďže už pozítří máte tie závody, tak sme sa dohodli, že budeme, keďže je vás 6, párne číslo, takže jedna bude mať jednu skupinku a druhá bude mať druhú skupinku, ktorú bude trénovať. Áno. A ja som... Hľadám, s tým budete súhlasiť teda, iba kľudne. Áno, keďže aby ste mali trošku viacej tréningov, áno. Potom by sme sa aj my ako tým podohadovali, že ako budeme mať tie tréningy. A keďže ja viem, že trénujem podstatne dostihy, aj parkour, tak som sa rozhodla, že budem trénovať parkourové jezdce, takže si berú Elu, Míšu a tady Domču. Takže vy budete jedna skupinka a druhá skupinka, ktorá bude zemou, je Amanda, Gabča a Iveta vás teda bude trénovať, ale teda... No, len tam je tá chyba, že ja neviem trénovať western. Aha, tak Gabča, ty budeš s pánom Vilom, on ťa bude trénovať. Dobre, keďže neideme na pastviny trénovať, lebo je tam zlé počasie, áno, to je odtiaľto 1,5 km, takže to by z vás zase pán Vil musel prevážať a zase tam nie je ani toľko miesta ako tu v tomto areáli. A keďže je tam zlé počasie, že tam fúka, je veľmi zamračené, tu tiež je síce zamračené, ale tam sú nahlásené, že aj búrky majú byť, takže tam radšej nejdeme, aby sme sa potom zase rýchlo nemuseli baliť. Tu nemajú byť žiadne búrky, za chvíľu by sa malo zase trošku osviežiť, že by malo trošku posvietiť slnko. Takže síce cez noc pršalo, ale no, uvidíme. Ale podľa mňa... No dobre, už je zakecávajme, už poďme radšej, nie? Takže na raňajky, potom si zoberiem parkouristov. My, parkouristi, sa stretneme už dole s koňmi v... Neviem ktorej časti. Stretneme sa proste v areáli. Ema, ty sa dohodni so svojimi. Parkouristi, poďme na raňajky. Tak poprosila by som Gabču a pána Vila, nech opustia miestnosť, aby som sa ja vedela dohodnúť s dostihovými jazdcami. Ďakujem, pán Vila, Gabča. No, dievky, poďte bližšie ku mne. Dobre, tak nič. Máme posledné 2 dní. Áno, deň preteku už nemôžeme trénovať. Takže budeme mať tréningy do obeda a po obede o 4:00. Súhlasiť, he? Jasné. Hej. Dobre. A potom sa stretneme dole už aj s koňmi ako oni, ale nebudete pri nich, budete oddelenia, nejaké 4 metre od nich. Super, budeme spolu trénovať. Wow. Vieš čo, asi budeme najväčšie rivalky a ty chceš so mňou trénovať? No a? Bude to sranda? Najväčšie rivalky proti sebe trénujú. Spolu trénujú a potom sú najväčšie rivalky na trati. Ako Ive, trošku už do hlavy toho rozumu, nie? Trošku sedliackého rozumu. Amanda, ja mám pocit, že sa so mnou nechceš kamarátiť, ale neviem z akého dôvodu to je. Dobre, mám až milión dôvodov, ale poviem 3 podstatné. Po A. Nevieš si už 2 roky vybrať koňa, čo si na ranči. Po B. Vybrala si Holštingera, s ktorým som ja začínala, lebo si myslíš, že by si taký som mohla rozbehnúť takú istú kariéru. A po 3. Takže po C. Nemám chuť sa s nikým kamarátiť. Mám kamarátku Elu a Domču. To je vše. Dobře. Tyž myslíš, ale jako dostihovú kamarátku by si ako mohla mít. Jenom ty to nechceš akceptovat. Ja ťa poznám, Amando, už 2 léta. A sice som nebyla ani na žiadnem z Samorín Horse Paradise, ale trošku by sme sa ako mohli porozumieť, nie? Dobre, rozprávať sa, ale kamarátky, no thank you. S tebou sa fakt nedá rozprávať. No, jaj. Bože môj, to je ale krava. Tak by nikto nevidel, že sme tady byli, jedu na raňajky na tie švédske stoly.
po raňajkách. Podľa vás sa budú baby kamarátiť? Ktoré? Amanda a Ivet? No, áno. Tie som myslela. Ela, na to ani nepomyslí. Tá sa s ňou nebude kamarátiť, ani keby kamióny padali. Na to ani nemyslí, áno. Tá aj keby bol koniec sveta a Ivet by tu bola posledná. Niet. Ona by jej povedala no thanks. Vždy každému povie, keď sa jej spýta. Chceš byť so mňou kamarát? No thanks. Aj mne to raz povedala. Zo začiatku, keď sme tu prišli. Vieš, Ela, keď sme tu prišli poprvýkrát, prvý deň, nepovedala no thanks. Nemám záujem byť s tebou kamarátka. A teraz sa so mňou kamaráti ako ryba, ako prasa v žite. No, ale radšej ju nepodceňujme. Ale Zivet, to je zase hrúza. Míša, veľká pravda. A Ela, čo ťa to tak vlastne napadlo, že Amanda a Ivet, no vieš? No, neviem, len ma to tak napadlo, lebo vieš, budú 2 dní spolu trénovať. 31, takže neviem, napadlo ma, že či sa fakt neskamarátia. Stopro nie. No čo vy tu debatujete? Míša, ty si ani nezačala. Ups. Bože, dievčatá. Do 3 minút nechcete urobené. Ja idem zatiaľ nachystať trať, teda do 5 minút. Ups. Po nasedlaní. Ukáže nám to prvá Domča, poď. Neboj sa. Bože, čo to táram. Prepáč, Domča, ešte nechoď. Takže začíname touto prekážkou, áno? Potom sa následne presunieme na túto zelenú. Kde takto obehneme. Preskočíme. A to bola posledná. Dobre, Domče? Jasne, pochopila. Tak sa nám ukáž. Ja budem tu tak, kde ma nevrazumuješ. No, dobrá. Ty vole, to je asi poprvýkrát, čo som nič nezhodila. Míša, poď. A nie sú to náhodou nejaké moc vysoké prekážky? Míša, neboj sa, ty to dáš. Ak nie, tak to obídeš, áno? Á, dobre. Tak si poď ešte raz. Dal si to, super. Oj. Nevadí, Míša, veď to sa stáva. Veď vieš, koľko Domča zadzovala, keď začínala, to mala 13. Ty máš len 8. Takže to je ešte nič, neboj sa, to doladíme. Dobre, Domča, nemusíš ísť druhýkrát. Ela, poď. Míša, ešte ty sa odparkuj. Však ukážeme im, ako sa to má skákať. Super! Šikovná šaga. Dievky, na prvé kolo som s vami veľmi spokojná. Idem odkontrolovať druhé baby na dostihoch. Na dostihoch. Ivet, je to veľmi slabé. Ty si strašne meká na tej kone, áno? Jemu je jedno, čo mu ty nakážeš, áno?
Ty musíš byť tvrdá. Áno? Chceš, aby to spravil, tak to musíš spraviť. A ak to nespraví, musíš byť tvrdá jazdkyňa. Ako Amanda. Amanda tiež bola síce meké teliatko na začiatku, ale potom si uvedomila, že nebude vyhrávať, ak nebude tvrdá. A ty už vôbec nebudeš ani do 5. miesta s týmto koňom, keďže si meká ako teliatko. Pochopila som. Áno, pôjdeš ešte raz. Ale pamätaj si, tvrdá jazdkyňa. Jasné? Jasné, ma. Poď, Christian. Tak, postav sa a ideš ešte raz 3 kolečka v poriadnom veľkom výkluse. Teda v poriadnom cvale, áno? Porádne zabrať. Porádne. Nechce to spraviť? Tak ho donútiš. Ako to ide tej Ivet? Poriadne zle. Ide veľmi slabo, netlačí na tie kone. Veď to si bola aj ty taká, veď to si ešte pamätám, ale treba aj trošku zaberať na tie kone, to je pravda. Jasné, Ivet? Žiadne meké teliatko, snažíš sa. Ako keby si išla teraz závody. Jasné? Chceš byť tretia. Tak si ideš za svojím cieľom. Jasné? Jasné, ma. V Ivetinej hlave. Ivet, super, ty si to dala. Prekonala si Amandu, si najlepšia jazdkyňa na svete. Moj Christanu, kľudne si ho nechaj kľudne. Ivet, si najlepšia. Môžeš byť so mňou kamarátka? Chceš byť so mňou kamarátka? Realita. Ivet, ešte pomalšie ako naposledy. Ivet, vnímaš ma? Prepáčte, nie. To nemá zmysel. Amanda, čo na to hovoríš? Dazi z rúza. Chápeš ma? Nesmieš byť takto pomalá. To je katastrofa. Tu si išla ako slimák. Ukáž nám to, Amanda, lebo ty poviem, že si ani nevnímala, čo robíš. Bože, to je začiatočnícky cval. Ivet, zbuď sa. Amanda, teraz ideš ty. Ivet, odparkuj sa. Ivet, pozeraj, takto sa to má. Ready, steady, go. No, Amanda, stoj. Vidíš, takto sa to má. Húsa. Paráda. Na westerne. Ako vám to ide? Nijak. A prečo? Zistili sme, že sa westernové preteky zrušili. To je hrozné. Sú už len parkourové a dostihové, že? Áno. Tak jazdíte niečo rekreačne. Áno, sa vám páčila druhá časť. Není dostih ako dostih. A čo ešte? Ešte, že sa ospravedlňujeme za ten dlhanský úvod v prvej časti. No, proste sme chceli spraviť taký úvod a hádam sa páčil. Čaute.